takže začíname. Ako prvé zakreslíme akumulátory, ktoré sú dva olovené s napätím 12 V o kapacite 7 Ah. Zapojené sú paralelne. Na istenie voči skratom a nad prúdom použijeme na vstup 30 A autopoistku. Ďalej za poistkou bude vypínač, ktorým budeme odpájať akumulátory od ostatných obvodov. Na meranie napätia pre kontrolu akumulátorov použijeme digitálny voltmeter, ktorý má aj funkciu ampermetra. Vypínač má v sebe aj LED diodu, ktorá ukazuje stav buď zapnutý alebo vypnutý. Anóda je zapojená na výstup vypínača a katoda na -pol. Ďalej za vypínač nakreslíme poistku F2, ktorá je taktiež 30 A a okrem toho bude z tohto bodu napájaný voltmeter a aj kladná nabíjacia svorka. Záporná nabíjacia svorka bude umiestnená na -pol a za ampermetrom, ktorý práve kreslím. Nabíjacie svorky môžu byť použité aj ako napájacie pre zariadené do 30 A, preto sme dali zápornú svorku za ampermeter, aby sme mohli merať a vidieť aj odoberaný prúd. Na ochranu akumulátorov pred zničením použijeme podpäťovú ochranu, ktorá pri napätí 10,5 V automaticky zareaguje a vypne svoj výstup. Toto neplatí pri nabíjacích svorkách. V tom prípade má ochrana aj zvukovú signalizáciu, ktorá nás upozorní, že sú akumulátory vybité. Na výstup podpäťovej ochrany zapojíme dve zásuvky na 12 V, ktoré budú istené každá 15 A poistkou. A na záver pripojíme panelový displej, ktorý nám ukazuje stav akumulátorov v percentách, napätie a má dva USB výstupy na napájanie a dobíjanie napríklad mobilného telefónu. No a schéma zapojenia je hotová. Tak, celé zariadenie bude osadené v plastovom boxe v rozmeroch 200x200 a výška 130 mm. Meriame si vnútorný rozmer, aby sme si vedeli vyrobiť montážny plech. Ja som našiel starý hliníkový plech o hrúbky asi 2 mm. Odrežeme si potrebný rozmer. Skontrolujeme, či plech pasuje. Označíme si tiež rohy, ktoré odpílime. Plech po hranách odýchlíme, napríklad plníkom. Ďalej si označíme dierky na uchytenie. Dierky si odvrtáme 5 mm vrtákom. Nájdeme si vhodné skrutky. Tu sme použili M4 s dĺžkou 8 mm. A montážny plech si priskrutkujeme na skutku. Predstavíme si použité komponenty. Olovené akumulátory s napätím 12 V s kapacitou 7 Ah, ktoré sú 2. Ďalej na ochranu proti podbitiu akumulátorov použijeme podpäťovú ochranu, ktorá má na sebe odporový trimer na nastavenie vypínacieho napätia. Taktiež má svetelnú aj zvukovú signalizáciu. Potom tu máme vypínač na 12 V a 30 A jednosmerný. Má v sebe zabudovanú aj červenú LED diodu na kontrolu stavu zapnutia. Ďalej tu máme zasúky na 12 V, tieto sa dajú použiť aj na malú loď alebo čln. Ako hlavné meranie napätia a prúdu použijeme kombinovaný voltmeter s ampermetrom, ktorý bol dodaný aj s bočníkom.
Maximálne merané napätie je 100 V a 50 A jednosmerný. Bočník je v podstate výkonový rezistor s odporom niekoľko desiatok miliómov, v tomto prípade 75. Tento druhý displej s USB výstupmi je na meranie napätia na výstupe ochrany, kde nám displej ukazuje aj stav akumulátorov v percentách. USB výstupy môžeme použiť na nabíjanie mobilných telefónov, na nabíjanie akumulátorov a zároveň 30 A nechránený výstup som použil tieto skrutkovacie svorky. Sú z Mosadze, majú plastové hlavičky, ktoré môžeme nahradiť aj kovovými, aby sme mohli na ne pripnúť väčšiu záťaž, napríklad invertor. Ako posledný máme poistkový blok pre 4 poistky. V tomto zapojení máme dve 30 A a dve 15 A. Sú to poistky, ktoré sa tiež používajú aj v automobiloch. V popise videa dám aj konkrétne linky, kde si môžete pozrieť viac o komponentoch a aj ich rovno objednať. Teraz si ideme ukázať a vysvetliť, ako tieto všetky komponenty osadíme do krabice a na panel. Tak začíname s tými najväčšími, takže s akumulátormi. Tie vložíme na kraje krabice, aby sme mali potom v strede priestor na panelové súčiastky. Obkreslíme ich na montážny plot. Následne celý panel si vytiahneme z krabice. Teraz si nájdeme vhodný priestor pre dosku bezpečnej ochrany a poistkového bloku. Označíme si dierky pre skrutky. Jamkárom si urobíme jamky presne v strede dierok, aby nám vrták nesklzol vedľa. Pre dosku ochrany použijeme 3 mm vrták a pre poistkový blok 4 mm. Ostré hrany si odihlíme. Tak a teraz sa pustíme do samotného chytenia. Na dosku ochrany som použil plastové skrutky M3 a dištančné stĺpiky s dĺžkou 15 mm. Môžete použiť kľudne aj kovové. Najskôr si upevníme stĺpiky a následne dosku ochrany upevníme na ne. Všetky skrutky nezabudnite dostatočne pritiahnuť.
upevnenie poistkového bloku som si vybral kovové M4 skrutky s maticou a VR-ovou podložkou. Tak toto by sme mali uchytené na montážnom plechu, okrem toho budeme lepiť nakoniec ešte akumulátory o tento plech. Bude to znázornené v závere tohto videa. Tento montážny plech si vyskúšame vložiť do krabice. Rovnako aj akumulátory na presné miesto. V tejto chvíli si ideme zaznačiť vnútorný priestor, kde by sa dali osadiť ostatné komponenty tak, aby sme predišli chybám pri osadení a v závere by nám to nemuselo pasovať. To by bol potom problém a musel by som objednať novú plastovú krabicu. Priestor nad akumulátormi máme 5 mm. Plus priestor krytu, takže tam je cca 23 mm. V tejto lokalite by som chcel osadiť nabíjacie stvorky. Asi takto. Tu a tu. Oba displeje v hornej časti do stredu panelu. Zasúky by sme mohli dať do spodnej časti panelu. Môžeme si načrtnúť teda vnútorné rozmery a pripraviť nákres. Vnútornú šírku a dĺžku krabice máme 190 mm. Akumulátor má šírku 65 mm. Priestor medzi akumulátormi máme 60 mm. Miesto vo vrchnej časti nad akumulátormi máme 26 na 190 mm. Stred má 60 x 190 mm. V tomto kroku si budeme označovať na panel miesta, kde budú komponenty a tie budeme následne odvrtávať. Začneme s nabíjacími svorkami, zmerami si posilným meradlom, aký bude treba vrtať. Rozhodol som sa ich umiestniť v hornej časti na kraji. 30 mm od kraja a 13 mm z hora. Predvrtáme si tenším vrtakom v stredu. Potom 8,5 diery pre svorky. Ostré hrany zrazíme. Potom už začneme osadzať samotné svorky, ktoré si vopred rozobereme. Do pripravených dier vložíme plastový izolačný krúžok, svorky skompletujeme a dotiahneme prvú maticu. Ďalej si na panel ilustračne položíme ostatné komponenty tak, ako by vo finále mali byť osadené. V tomto kroku si presne naznačíme všetky otvory, ktoré budeme ďalej odvrtávať a odrezávať. Označené X-kom musia byť odstránené.
Nemal som totiž ešte objednanú modelářskú vrtačku, tak to musím takto pracne odvrtávať stromčekovým vrtákom. Rovné plochy si narežeme ostrým plátkovým nožom. A potom vylomíme. Pilníkom si prebytočný materiál zbrúsime. Rovné hrany zrazíme nožom. V tomto momente môžeme osadiť komponenty. Osadíme si oba displeje tak ako chceme. Majú znútra západky, aby držali v paneli. Potom osadíme vypínač a nakoniec obe 12V zásuvky. Dotiahneme matice na zásuvkách. Osadenie komponentov máme hotové. V tomto kroku si ukážeme a vysvetlíme, ako jednotlivé komponenty pozapájame podľa schémy zapojenia. Vyberieme si z boxu všetko. Začneme najskôr s osadeným panelom. Do displeja zasunieme konektory s káblami, ktoré boli dodané spolu s displejom. Obojstrannú páskou si prilepíme bočník o panel z vnútornej strany. Jednotlivé spoje, ktoré budeme práve robiť, sú zvýraznené do schémy zapojenia ružovou farbou. Na celkové pospájanie som použil lankový vodič s prierezom 1,5 mm štvorcového. Na koncoch týchto vodičov budeme spajkovať buď káblové oká, alebo konektory Faston. Na krajší vzhľad a izolovanie konektorov použijeme zmršťovaciu izoláciu, ktorá sa pôsobením tepla zmrští. Spoj by mal byť dostatočne prehriatý
aby spajka zaliala a vyplnila celý priestor. Tento spoj som urobil chybne, pretože som ho mal dať za ampermeter a nie pred. Neskôr v videu ukážem zmenu. Dávame viacej vodičov pod jedno oko alebo konektor, tak si ich odizolované konce skrútime dohromady. Červený vodič som takisto chybne zapojil. Je to napájanie voltmetra. To som prerobil za vypínač. Inak by nám displej svietil, aj keby bol vypínač vypnutý. Rovnako postupujeme aj pri zapájaní ostatných vodičov.
máme vodiče krátke, tak ich nadpojíme. Tu sa dostávame na tento spomínaný vodič, ktorý vymeníme a zapojíme už správne. Dorobíme všetky vodiče a zapojíme ich presne tak, ako je to nakreslené na schéme. Môžeme použiť aj viazačky na zväzky. Ak máme kabeláž hotovú, tak si vložíme montážny plech do skrinky, prichytíme skrutkami. Ďalej, ako som spomínal v úvode videa, tak si nalepíme akumulátory o montážny plech a aj z časti o box, aby sme zamedzili posuvu pri manipulácii.
nakoniec box uzavrieme panelom. Priskrutkujeme ho. Vyskúšame, či powerbanka funguje tak, ako má. Výborne. V tomto videu sme si ukázali výrobu 12V powerbanky. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, dajte odber kanála a v prípade otázok aj komentár pod video. Ďakujem za dopozeranie a vidíme sa v ďalšom videu.